Nebojte sa, odpoviem vám. Ja sa nebojím. Nebojte sa. Na nič ste neodpovedali. Nebojte sa, odpoviem vám. Ja sa nebojím. Nebojte sa. Ešte raz opakujem. Nebojte sa, odpoviem vám. Ja sa nebojím. Nebojte sa. Na nič ste neodpovedali. Nebojte sa, odpoviem vám. Ja sa nebojím. Nebojte sa. To je vlast. Súvislosti. Ja len vám chcem povedať, že z kontextu. Nebojte sa, odpoviem vám. Ja sa nebojím. Nebojte sa. Na nič ste neodpovedali. Nebojte sa, odpoviem vám. Ja sa nebojím. Nebojte sa. Ešte raz opakujem. Nebojte sa. Vám, ja sa nebojím. Nebojte sa. Na nič ste neodpovedali. Nebojte sa. Odpoviem vám. Ja sa nebojím. Nebojte sa.